Keď chcete medailu, musíte trénovať lepšie ako všetci ostatní na celom svete. Jednoduché, nie? Začnete naplno a potom už len pridávate. Takto. Raz, dva, raz, dva. Akurát tá medaila nepríde raz, dva. Ale raz príde. Možno aj tuto k Michalovi. Vďaka podpore Fondu pre budúcnosť športu Nike má chlapec šancu. Poď, Miško! Raz, dva! Raz, dva! Poď!